Vitajte pri ďalšom InVivo rozhovore. Moje meno je Andrej Balážik, som šéf-redaktorom InVivo magazínu a dnes sa budem rozprávať s Rolandom Oravským. Čitateľom InVivo magazínu toto meno určite niečo hovorí, Roland je totiž pravidelným prispievateľom článkov z oblasti medicíny. Po absolvovaní štúdia všeobecného lekárstva sa rozhodol začať pracovať v nemocnici ako internista – Roland je členom skupiny Lovci šarlatánov, ktorá sa zameriava na vyvracanie medicínskych mýtov, nezmyslov a hoaxov. Práve za týmto účelom vydali Lovci šarlatánov na čele s Rolandom nedávno knižku s názvom Príručka zdravého rozumu, ktorá si berie na mužku všetko od teórií o prekyslení organizmu cez homeopatiu až po mýty o očkovaní. S Rolandom sme sa rozprávali o obsahu knihy, jeho skúsenostiach s pacientami a alternatívnou medicínou a okrem iného aj o najrozšírenejších medicínskych nezmysloch, s ktorými sa ľudia pravidelne stretávajú na internete. Vítam u nás člena Lovcov šarlatánov a pravidelného prispievateľa článkov na Invivo magazíne Rolanda Oravského. Ďakujem za pozvanie. Ahoj Roland, ďakujem, že si prišiel. Dnes máš nabitý program, o to viac si, si vážim, že si sa zastavil. A hlavná časť tvojho dňa, alebo dôvod, prečo si vlastne vôbec tu v Bratislave, je ten, že sa zúčastňuješ dneska knižného veltrhu Bibliotéka v Inchebe, kde okrem iného budete krstiť a predstavovať svoju knihu Loci šarlatánov, ktorá sa volá Príručka zdravého rozumu. K nej sa ešte dostaneme, ale na začiatok by ma zaujímalo, ako to celé vlastne vzniklo. Dostal som nápad, tak to vzniklo. Myslíš lovci alebo Áno, lovci. lovci. vznikli v 2013. My sme boli uh, s, ka s kolegami, kamarátmi, študenti medicíny a boli sme myslím, že v 3. alebo štvrtom ročníku, a keď človek študuje medicínu, tak začnú chodiť také otázky, čo si myslím o akupunktúre, čo si myslím o homeopatii, uh, čo si myslím o rôznych tých bylinkách, čo sa... Čo sa človek neučí na vysokej škole, takže prišla tá fáza zvedavosti. Chcel som si to trošku naštudovať, aby som mal, mohol, aby som mal nejaké správne odpovede pre blízkych a pre kamarátov. A ako sme začali si o tom čítať a sme išli aj na rôzne facebookovské skupiny, tak sme zistili, že uh, ľudia, veľmi veľa ľudí uh, propagovalo a podporovalo rôzne nezmysly. Najprv sme na to reagovali len v komentoch. Um, videli sme, že to nie vždy má dobrý efekt tak sme sa rozhodli, že to nejako zosumarizujeme, urobíme stránku, kde vlastne budeme takéto mýty a medicínske nezmysly alebo, alebo šarlatánstva zbierať a budeme sa k tým vyjadrovať, aby to bolo pokope. Pôvodne v tom, neviem či, či niekto z nás očakával, že to bude trvať tak dlho, bolo to také hobby vo voľnom čase, nejako sme sa do toho zahryzli a sme vlastne lovci doteraz. A medzičasom ste ale už vyštudovaní, aspoň tá základná skupina, ktorá tam asi bola, a už ste asi rozlietaní všade po... Slovensku, Česku, Nemecku, Európe? Medzičasom už nemáme žiadneho študenta, už všetci sme vyštudovaní a zmenil sa aj ten základný ensemble, to znamená, že už máme nových ľudí, už nielen lekárov, ale máme aj farmaceutov, máme dokonca aj nutričnú terapeutku, čo je úplne super, lebo veľmi často prichádzajú otázky na tému mlieko, vegetariánstvo, vegánstvo, rôzne diety, čo lekár prirodzene nemá úplne tak naštudované. A máme tam teraz aj psychologa, Takže, takže je to super, pomaly sa rozrastáme a tým, že každý z nás robí nie, niečo iné v medicíne, tak sa vie odbornejšie vyjadriť k rôznym iným témam. Do začiatku sme, sme sa vyjadrovali vlastne ku všetkému, trošku uraz spôsobom, potom sme prišli na to, že bolo fajn si to rozdeliť, aby každý mal tú svoju časťku, v ktorej sa vyzna viac. Takže máme niekoho, kto viac rieši tie onkologické mity. máme človeka, ktorý rieši viac homeopatiu, máme človeka, ktorý uh, rieši vlastne tie vitamíny a takto. ty osobne sa na čo špecializuješ? Ja som mal takú pomerne dlhú fázu stagnovania a som sa nešpecializoval na nič a vlastne pred dvoma rokmi, keď som sa pridal k InVivo, keď som začal písať tie články, tak som to spojil s tým, s tým spôsobom, že som vlastne tie články postoval na lúcoch a na InVivo píšem, čo mi napadne, čo, čo ma ak aktuálne zaujíma vo väčšine prípadov. Ani neviem, ako by som to... čítal som moje články, neviem, Jasne, či, či je tam nejaká, nejaká, nejaká spoločná vlastnosť tých článkov, skrátka to, čo ak aktuálne ma zaujíma. Pozrite si myslím, že spoločná vlastnosť by mohla byť asi taká, že vyvrácanie mýtov. Ako často to boli články zamerané na určitý typ liečby alebo nejaký druh alternatívnej medicíny, o ktorom si ľudia myslia na základe rôznych internetových článkov, že má nejaký efekt, ale v skutočnosti si potom poukázal na to, že hm, nie je to až tak. Ono sa človek aj celkom učí, lebo keby som nepísal tie články pre in vivo, tak asi vo voľnom čase si nepoviem teraz, si idem naštudovať, či vitamín C naozaj lieči chrípku alebo naozaj lieči prechladnutie. By sa mi to asi nechcelo. A takto som trošku prinútený si urobiť menší rešerš a nájsť objektívne uh, nejaké štúdie alebo dôkazy a nejak si v tom urobiť jasno, že teda áno alebo nie. Čiže aj mne to pomáha, lebo sa niekam posúvam a už sa mi stalo, že som vďaka, vďaka písaniu článkov niektorých vedel reagovať na konkrétne otázky, ktoré by som asi nažive vedel. A k tej idei tej knižky ste sa potom ako dostali? Spomínal si, že to bol tvoj nápad? Bol to môj nápad. Um, ide o to, že nie všetci majú internet. Um, hlavne staršia populácia alebo nie každý vie s internetom narábať. Myslím si, že kniha je celkom zaujímavé médium, človek si to kúpi, vráti sa k tom prelistuje, rád sa k tomu, vracia. A je to niečo, čo na Slovensku, pokiaľ viem, ešte nebolo spísané, Čes, česká skupina Sisyphos, to sú skeptici, tak oni majú takú knihu Alternatívna medicína. Je to Albo to, je to, to, to PDF, že... To je to PDF, že... Áno, Ježiher to napísal. Áno, áno, je to úplne perfektné. Uh, oni to majú urobené takým spôsobom, že na konci je vždy zhrnutie a záver. To znamená, že oni u každej tej metóde sa vyjadrili, či teda áno alebo nie. V našej knihe som sa snažil, sme sa snažili to urobiť trochu inak, aby sme neurobili ne, ne prakticky to isté. Uh, máme takú všeobecnú časť, kde vysvetľujeme, ako správne argumentovať, nielen medicíne, ale všeobecne. Aké sú argumentačné chyby, lebo v dnešnej dobe, uh, keď človek si len počúva tých politikov, tak vie, že, že argumentačné fejly alebo fauly, to sú to je niečo neskutočné, že títo ľudia sú volení a, a jednoducho je rozprávajú je to, úplne Tam, no. A vysvetlíme teda, ako sa orientovať v štúdiách, v dôkazoch a čo je dôkaz vo vede a v medicíne. Lebo je, jedn, je, rozdiel, či niekto povie, že mne, ja mám takú skúsenosť, že toto mi pomohlo, konkrétna bylinka alebo konkrétny liek. A je rozdiel, keď na to máme nejakú veľkú systémovú, systémy prehľad alebo metaanalýzu, ktorá jednoducho urobila obrovský research a jednoznačne sa vyjadrila k tomu, že či áno alebo nie. Uh, existuje pyramída dôkazov, lebo v medicíne samozrejme nie všetko má veľkú štúdiu, nie, všetko, na, nie, na všetko sa dá urobiť veľká štúdia, sú aj vzácne choroby, kedy človek naozaj ako trochu varí z vody a snažíme sa, uh, keď niekto niekde na svete niečo skúsi a popíše nejaké zlepšenie, tak sa to využije, ale v tých veľkých veciach uh, tak tam, tam potrebujeme naozaj dôkazy. Takže to je tá prvá všeobecná časť. Uh, je tam aj taká malá kapitola, ktorá je veľmi pekná, taký psychologický pohľad na na to, prečo, um, prečo sú ľudia náchylní veriť konšpiračným teóriám, tiež nielen v medicíne, ale všeobecne. Ten, ten sa volá Dunningov Krugerov efekt. A um, tí objaviteľia alebo psychológovia, ktorí ho popísali, dostali tzv. IG Nobelovú cenu, čo je taká parodia Nobelovej ceny. Nie je to výsmech. A túto cenu dostávajú ľudia, ktorí, ktorí, objavia alebo popíšu niečo, čo je v podstate jasné všetkým už dávno, ale predsa na to ešte bola vedecká štúdia. Um, Môžem spomenúť, um, v jednom roku dostal napríklad niekto cenu za to, že zistil, že v každom jazyku existuje slovo huch, akože h, a znamená to prekvapenie. A ne, neprišli na to, že prečo, ale, ale popísal, že zistil, že v každom jazyku existuje toto slovo, ako slovce prekvapenia. Takže tak tiež vec, ktorá nikam ľudstvo neposúva, ale je to vedecky teraz podložené. Sk skúsme ten dunning Krugerov efekt možno trochu popísať pre, pre poslucháčov, možno nie každý sa s tým stretol, je to relatívne rozšírené, myslím si, že už aj na Invivo sme buď malý článok, alebo teraz sa pripravuje nejaký článok o tom, uh -huh. ale ako pre tých, ktorí sa s tým ešte nestretli. dunning Krugerov efekt hovorí o tom, že čím je človek vzdelanejší v nejakej oblasti, tým viac si uvedomuje, koľko toho ešte nevie a tým je opatrnejší v výrokoch a naopak čím je človek menej vzdelanejší v nejakej oblasti, tým je, tým je tam vyššia tendencia k tomu vyslovať nejaké konkrétne závery a vidieť veci čierno-bielo. Je na to aj taká krivka, ktorá vlastne hovorí, alebo ak, ak by som to mal tak zjednodušene povedať, je to vlastne uh, porucha vlastných sebanalytických schopností, no, že človek jednoducho si neuvedomí, že v tejto oblasti nie je špecialista a nadobudne pocit po prečítaní niekoľkých článkov alebo nejakých, nejakých časopisov, že sa k tomu vie fundovane vyjadriť v tajnej oblasti. Až také ťažké to nie je, však je to tu vysvetlené. Keď to mám akože prehnať, tak je to niečo, také filozofovanie pri pive večer niekde, keď všetci už sú v také nálade, že teraz budú vysvetľovať, ako by vlastne mali byť veci inak, tak tiež vlastne nie sú v stave objektívne zhodnotiť situáciu. Ale... A to, čo mu to potom vedie, je to, že táto skupina ľudí, ktorá síce nemá tie informácie alebo nemá tie vedomosti, ale je o tom presvedčená, že ich má, je z pravidla tá hlasnejšia skupina, ktorú je často počuť najviac, či už v diskusiách na internete alebo kdekoľvek inde, keďže to tí ľudia, ktorí tie informácie majú a prirodzene k tomu pristupujú opatrne, lebo vedia, že čím viac vedia v podstate, tým viac vedia, čo nevedia. A potom vzniká také dosť, dosť, značné skreslenie v tomto. A to nie iba v medicíne, ale aj vo všetkých ostatných aspektoch spoločenských vied a prírodných vied a tak ďalej. Takže je to zásadná vec. No. A ešte nejaké ďalšie kapitoly v tej knižke? Potom je tam špeciálna časť, ktorej sa sústredíme na konkrétne mýty, ale ja to sme rozdelili do niekoľkých skupín podľa, pôvodne som to nazval úroveň bullshitu, ale sme to trošku upravili, aby to bolo uh, zrozumiteľné aj pre tých, čo nerozumejú úplne angličtine. Čiže úroveň nezmyselnosti sme to potom nazvali. V prvej tej časti sú úplne tie najnezmyselnejšie mýty, pri ktorých vlastne stačí zdravý rozum, a základné stredoškolské vzdelania, aby človek pochopil, že, že toto jednoducho nemôže fungovať. Patrí tam kvantovanie, patrí tam homeopatia, patrí tam iridoterapia alebo iridodiagnostika a rôzne takéto veci. Bretarianizmus, to je, to je moje obľúbené, to je tvrdenie, že človek dokáže žiť bez jedla a vody dlhodobo. A potom je tam taká stredná skupina, ktoré sme nazvali, že maskované mýty. Na prvý pohľad to znie celkom zaujímavo. A používajú sa tam rôzne odborné výrazy, ale keď človek sa trošku do toho začíta, stačí pár, pár klikov na Google a zistí, že vlastne to tiež je nezmysel. Tam patria napríklad biorezonancia, koloidné striebro, čo ja viem ešte, parazity. Také, také tvrdenie, že parazity spôsobujú všetko od rakovín až po rôzne autoimutné ochorenia. A potom je veľká skupina sofistikovaných mýtov, pri ktorých človek musí mať naozaj nadpriemerné vysokoškolské vzdelanie v danej oblasti, aby dokázal sa vyjadriť k týmto mýtom. Tam patria napríklad tie antiočkovacie kampane, ktoré, pri ktorých človek naozaj sa musí orientovať dosť, dosť veľmi v oblastiach imunológie, pediatrie, infektológie, epidemiológie, aby dokázal zodpovedať všetky otázky tých ľudí, ktorí bojujú proti očkovaniu alebo požadujú nepovinné očkovanie. Potom tam patrí okrem očkovania prekyslenie organizmu, pretože prekyslenie organizmu sa dá veľmi ľahko uh, propagovať. Ale vysvetliť, ako to v skutočnosti je s biochemiou tela, je natoľko komplikované pre bežného človeka, že po druhej vete ma prestane ten človek počúvať, lebo jednoducho ja neviem jednoduchšie vysvetliť, čo je to pH, čo sú to bikarbonáty, ako fungujú obličky, ako funguje pečenie, ako fungujú tie rôzne metabolické procesy. Čiže to je tiež Daringov Krugerov efekt. Niečo, čo znie príliš komplikované, tak to ten človek trošku odvrhne a to, čo, čo znie Jednoducho, jasne, tak to sa mu zdá pravdepodobnejšie. Áno, len žiaľ, mnohé veci sa nedajú zjednodušiť do takej miery, ano, že, ano. že sa dajú vysvetliť v rámci niekoľkých vied, ako to je často pri, pri hoxoch a alternatívnych medicínach. Máme tam potom aj kapitolu tzv. hraničné mýty, kde ani tzv. vedecká alebo lekárska obec to úplne neodsudzuje a niektoré veci tam fungujú, niektoré nefungujú. Tam patrí bilinkárstvo, tam patrí napríklad čínska medicína, ajurveda a takéto veci. A tie články, ktoré ste, z ktorých sa skladá tá knižka, ste písali ako nové extra pre tú knižku alebo ste spracovali nejaké, dajme tomu, články, ktoré už boli publikované na Lovcoch šarlatánoch alebo niekde inde? Väčšina je úplne nových textov. Máme tam dokonca aj jednu kapitolu, ktorá, ktorú som už dávno chcel spísať, ale nevedel som, ako, ako to poňať. To bol, neviem, či si počul Johnovi Vyrapenovi. Nič mi to Pred 10. rokmi vyšla kniha Neželujúci účinok smrť. A bol to veľký bestseller aj na Slovensku, aj všade. Um, John Virapen je bývalý vysokopostaný šéf, by som povedal, jednej uh, nadnárodnej farmaceutickej spoločnosti. Už medzi časom zomrel, ale ešte pred desiatimi rokmi žil. A jeho keď vyhodili, tak uh, on spísal knihu, ktorej tvrdil, že vlastne väčšina liekov nefunguje, všetko je podplatené a že on sám podplaca lekárov, aby, aby lieky uh, sa boli, boli uznané a, a dostali povolenie na distribúciu s tým, že hlavne antidepresíva dosť hejtoval. Tvrdil, že to vôbec nefunguje a skôr to škodí. On tam veľmi šikovne rába s faktami a s pseudofaktami. A veľa vecí z tej knihy sa ani, ani nedá dokázať, lebo to sú jeho osobné skúsenosti alebo tvrdenia. Takže, takže to som dlho nevedel, ako to poňať. Nakoniec sme to spísali a máme tam aj kapitulu o tom. A teraz mi povedz, aká bola otázka. <laughs> otázka bola, že či tie články boli písané extra pre Aha, tú knihu, ano. alebo či boli... A je, je tam zo pár článkov, ktoré napríklad koloidné striebro... Um, mhm. In som už spísal pre Invivo, takže nič nové tam človek nevymyslí. Nie, nie je to úplne ctrl Ctrl v ale v podstate tam tie isté zdroje a ten istý, ten istý zmysel. Takže zo pár kapitol je, je už aj to, čo sme publikovali na internete, ale je to málo. Zhodou okolností práve ohľadne toho koloidného striebra mi teraz napadlo ten článok, čo si písal. Krátko na to, ako sme ho publikovali na Invivo magazíne, tak sme dostali e-mail od jedného pána, ktorý prevádzkuje e-shop, kde sa predáva toto koloidné striebro. Mm -hmm a jeho požiadavka bola, alebo otázka, že či by sme chceli, či by sme boli ochotní jeho link na jeho e-shop uviesť v tvojom článku dole v zdrojoch. Uh -huh. <laughs> tak ako bolo to celkom zaujímavé, som sa najskôr opýtal, či si Bo, vôbec vtip, alebo... Nie, on to myslel vážne. On to myslel vážne, pretože jeho vysvetlenie bolo, ja som sa ho teda opýtal, že ty, či ten článok vôbec čítal, že či vie, že ten článok je negatívne naladený voči tomu. on že áno, áno, samozrejme, ale my na našej stránke nepropagujeme koloidné striebro na užívanie vnútorné, ale na kozmetické účely. A ako ste v článku písali, na kozmetické účely je použiteľný, alebo má nejaký efekt? Na kozmetické nie, On sa to využíva ako striebro má antibakteriálne účinky a využíva sa v chirurgii na, na liečbu hlavne povrchových rán, na podporu hojenia a na zabraneniu nejakej sekundárnej infekcie, takže bakteriálnej infekcie rany. Ale neviem o tom, že by niekde v kozmetike si niekto nanášal na tvár kvôli vrázkam k striebru. No ono to tam bolo tak formulované, neviem presne samozrejme, ako to formuloval, ale bolo to proste na aplikáciu na kožu, proste na vonkajšie hmm. použitie. Tam bolo explicitne napísané s tým, že ale, a to som mu potom aj v e-maili teda pripomenul, ktorý som mu odpísal, že bolo tam tak podprahovo napísané, že je to v Európskej únii zakázané predávať a propagovať pre vnútorné použitie, hmm. A bolo tam ale zároveň napísané, že prečo je to zakázané, lebo keď si dáte dve ležičky tohto, tak si niektorí ľudia myslia, že to spôsobí toto a keď to podržíte v ústach toľko a toľko minút a sekúnd, tak to spôsobí toto. Takže bolo tam napísané, ako pre čitateľa z toho vyplývalo, alebo teda malo vyplývať proplánovo, že síce nepropagujeme to, ale každý vedel, že ako reálne to chce propagovať, len sa snaží nájsť nejakú cestu, ako to oficiálne to sú aj časté metódy takýchto ľudí, ktorí predávajú cez internet rôzne prípravky, tzv. liečivé prípravky. Um, vždy tam je upozornenie poradiť sa najprv s lekárom alebo upozornenie, že nejde o schválený liek, či už ide o MMS-kvapky, či už ide o tie biorezonančné veci. A, um, ale zmysel je úplne jasný zarobiť na nezmyslu, ktorý buď bol vyvrátený, alebo nemá žiadny relevantný dôkaz, že by fungoval. A je to zjavne biznis, ktorý, ktorý funguje a je veľmi úspešný. Áno, sú... lebo, lebo človek, ktorý má zdravotný problém, je zúfalý. A bohužiaľ, v medicíne my nevieme veľmi veľa vecí vyliečiť v podstate vylečiteľné stavy, tých je úplne minimálne. Vieme zabiť infek patogény, takže v rámci infektológie vieme vyliečiť infekcie. Akútne stavy vieme vyriešiť, keď sa to podarí. A zo par, paradoxne práve onkologických stavov vieme, že vyliečiť. Ale väčšina tých ochorení, ktoré, ktorým trpí populácia u nás aj v okolí, ako je cukrovka, kardiovaskulárne ochorenia, plusné ochorenia, toto my nevieme vyliečiť. Keď niekto skrátka raz dostal infarkt, tak už tam tá jazva je navždy. Keď niekto má rasú kroku, tak musí, aj keď to dokáže pomerne dobre, dobre korigovať stravou a životosprávou, navždy musí jednoducho držať nejaký, nejaký režim. Uh, takisto, keď niekto má nejaké prúsne ochorenie, tak musí dodržovať nejaké pravidla. Čiže, čiže keď niekto zúfalý alebo, alebo keď má niekto zdravotný problém takéhoto stavu, tak vždy uh, je to celkom pekné počuť uh, od niekoho iného tvrdenie, že ja, ja to viem vyliečiť. Lekári to nevedia, ale ja to viem. A určite si sa stretol už aj s pacientami e, v rámci svojej praxe, alebo ty pracuješ ako lekár v Nemecku. A stretol si sa asi s pacientami, ktorí sa ťa pýtali na takéto alternatívne prípravky? Stretol som sa, nie veľmi často, občas. Um, mal som aj dobrú skúsenosť, prišla pani, keď som pracoval v Brne, tak uh, som bol na uh, príjmovej ambulancii a prišla pani, ktorá presne sa pýtala na to prekyslenie, že teda čo má jesť, aby si neprekyslila organizmus. Ja som teda rozmýšľal, či to má zmysel, či to nemá zmysel vysvetľovať. Tak som mi povedal, že jednoducho dávam vám teraz 5 minút, vysvetlím čo najjednoduchšie, ako to funguje. Snažil som sa povedať, čo je to teda to pH a prečo prekyslenie organizmu je nezmysel. Ku podivu pani to úplne prijala, povedal, že ďakuje, že doteraz je to takto nikto nevysvetlil a už to nebude robiť. Tak to bola, to bola dobrá skúsenosť. Potom som mal aj neúplne dobré skúsenosti, alebo nepozitívne skúsenosti, napríklad v Nemecku, kde teraz robím tak tam bola pani, ktorá od mňa vyžadovala, aby som urobil nejaké divné testy na vyšetrenie lymfocytov, či nemá vírusy. Ja som sa pýtal, že prečo si to myslí, tak ona povedala, že však to je úplne normálna vec, všetci máme v tele vírusy, musíme sa de detoxikovať a, a tie testy, to bolo tiež niečo úplne pofiderné, tak nevedel som vysvetliť, že to je nezmysel. A, a kolegovia sa s tým tiež stretávajú? Počul si nejaké také, také stories, také najabsurdnejšie príbehy, že čo sa stalo? Mm, veľmi, ako tým, že robím v nemocnici, nie v ambulancii, tak tam chodia ľudia, ktorí majú často vážne staví, lebo málo to si ide položať do nemocnice s tým, že mu nič nie je. A je tam dosť málo času na nejaké, nejaké diskusie o rôznych alternatívnych metódach. T Tí pacienti chcú vedieť akurát to, čo bude sa robiť s nimi teraz. A ako sa to bude liešiť, liečiť, diagnostikovať. Takže málo kedy, málo kedy ide debata iným smerom. A pritom asi u mnohých pacientov by aj relatívne málo stačilo, ako ten prípad, ktorý si spomenul z toho Česka čo bol ten lepší prípad zjavne, keď tej pani stačilo vysvetlenie, pochopila to, ty si to zjavne vysvetlil dostatočne dobre. Jedine, čo vyriešiť je ten problém, že každý dostane svojho súkromného lekára, ktorý mu bude vysvetľovať súvislosti. Každý má svojho obvodného lekára. Na druhej strane veľa tých otázok, ktoré niektorí ľudia sa pýtajú, sú natoľko, natoľko, odborné, hlavne v oblasti očkovania, že to presahuje odbornosť bežného ambulantného lekára, či už pediatra alebo, alebo praktika. Potom vzniká ten dojem, že lekár nevie. Lenže... Čo, by, čo by, mal lekár v takom prípade urobiť? Keď sa k tomu lekár vie vyjadriť, tak i uh, ísť nenásilnou formu, teda to by som robil ja, spýtam sa, prečo si to myslíte, na základe čoho a skúsil by som vysvetliť, ako to teda je naozaj. Ak by som mal pocit, že toto je oblasť, ktoré sa ja nevyznám, ako primárne, keď príde niekto s niečím novým, čo som, o čom som nepočul, aj keď to znie pofiderne, tak to automaticky neodsudzujem, lebo neviem o tom nič. A poviem, si, že skôr si myslím, že to asi tak nebude, lebo, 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 ale je to môj názor a zistím si, že ako to je a poviem, že odporúčam potom pýtať sa tu alebo tu, prípadne internet dneska poskytuje možnosť uh, v podstate nekonečných informácií. Človek musí vedieť hľadať, musí vedieť rozličiť relevantné zdroje od tých nerelevantných. A to je asi dosť dôležitý skill, ktorý, ktorý mnohým ľuďom chyba ťažko ho získať. Tak opäť to očkovanie. Máme úžasnú stránku s prevodca očkovaním SK. Uh, je to stránka, kde sú všetky informácie ohľadne očkovania, ohľadne všetkých typov očkovania, len povinných. A všetci ľudia, ktorí majú otázky, tam môžu tú otázku dať aj anonymne. A odborníci, infektolóvi a pediatrii na tie otázky odpovedajú je akokoľvek absurdná. Takže myslím si, že toto to, to, to je úplne úžasný projekt. Napriek tomu málo ľudí o tom vie a radšej diskutuje na Facebooku alebo na sociálnych sieťach, čo si myslíte vy. Ono, názor, áno, každý môže mať názor, ale medicína je aj veda. A v istom momente jednoducho názor nie je tak uh, dôležitý ako fakt alebo dôkaz a dôkazy samozrejme majú aj rôzne váhy, pretože ano. dôkaz nie je ako dôkaz. Mnohí no. ľudia si mysleli, že keď si prečítajú niekde niečo na bloku, tak to môžu použiť ako dôkaz, ale tie dôkazy majú nejakú hierarchiu a proste sú relevantnejšie dôkazy a menej relevantné dôkazy a toto tiež mnohí ľudia si... S Súčasná medicína je založená na dôkazoch, tzv. evidence-based medicine a to je to, čo by mali vlastne, o čo by sme sa mali snažiť všetci lekári na svete, teda poskytovať pacientovi uh, tú najlepšiu diagnostiku a liečbu na základe moderných, aktuálnych dôkazov a objektívnych informácií, a, ktoré sa môžu zmeniť v času, ale v tom momente, v danom momente, toto je to najlepšie, to najčo vieme. Takíto šarlatáni jednoducho tieto, tieto, informácie buď ignorujú, alebo o nich nevedia a odporúčajú pacientovi niečo, čo buď môže škodiť zdravotne alebo finančne. Lebo, lebo, všetky veci, či už je to homeopatia, či už je to tie kryštály, všetko niečo stojí a nie je to lacné. Vždy ma zaujímalo, že aké, aký je tam ten percentuálny pomer u tých šarlatánov, Tých, ktorí to robia skutočne iba kvôli peniazom, ktorí vedia, že to nefunguje a tých, ktorí tomu vedia, ale len si myslia, že sa na tom dá zarobiť, čo si myslíš, aký tam je ten, ten pomer. V vôbec netuším, Ako Neviem, či taká štatistika vôbec existuje, ono sa aj ťažko niekomu dokáže, že to robí vedome, že vedome zavádza. Tak napríklad je taká stránka, uh, pseudostránka badatel.net. Ten človek popísal absurdné, extrémne absurdné veci už. Naposledy rozvíril vody internetu tým, keď, keď napísal článok, že že lekári odoberajú orgány ešte živým darcom. A, a jednucho, ja neviem, že odkiaľ on berie tie informácie, či, či si, on, on si musí vymýšľať, ale ono to, ten človek je buď uh, nejak psychicky narušený, alebo cieľne vedome hienizuje na, na zúfalých ľuďoch. Lebo, lebo neviem si predstaviť, prečo, ina, pre, prečo inak by niečo takéto písal. Jedna vec je propagovať nejakú bylinku, ktorá nemá žiadny reálny efekt, ale dobre, tak propagujem, ale očierňovať medicínu, vymýšľať si absurdné príbehy, historky a, a tvrdiť, že lekári sú hlúpi a nič nevedia. Ako to, to, fakt, tam, tam niečo musí byť iné ešte. Ja len k tomu dodám na toho bádateľa. On vlastne to až do, takej úrovne, že na podala, bola podaná sťažnosť alebo, alebo nejaký podnet na ministerstvo zdravotníctva rovnako aj na úrad pre dohľad na zdravotnou starostlivosťou. A neviem teda, v akej fáze to je, či sa to vôbec nejako riešilo, ale viem, že, že lekári, iba tí, tí ktorí si čítali o články, tak iba krútia hlavou a Napríklad ja osobne mám problém dočítať jeho článok, lebo sem, iba sa mi zvýši tlak. Keď lekári čítajú či články, ale keď to číta like, bežný človek, podľa mňa on je presvedčený tým, ako presvedčil o ten človek argumentuje. Povie si, že keby to nebola pravda, tak prečo je o tom tak presvedčený, prečo tak zanietenie o tom píše, odniekaľ musí mať tie informácie, nemohol si to vycúcať iba z prsta, pritom realita je často taká, že áno, proste si to niekedy vycúca z prsta. No v tomto momente by mal uh, zablikať uh, varovný signál a nabehnúť kritické myslenie pretože je dosť málo pravdepodobné, aby, aby sa všetci lekári, vedci na svete milili alebo robili cieľene skupinovo niečo proti ľuďom. Um, ako tie všetky tie teórie, že už existuje liek na rakovinu, že existuje liek na neviem čo všetko a že sa tu tají, aby sa to nedostalo k ľuďom, to je strašne nezmysel. Ako, to by predpokladal, že, že všetci ľudia na svete, ktorí sa týmto zaoberajú, vrátane mňa, uh, vieme, že niečo tak existuje, ale tajíme to z nejakého dôvodu pred ľuďmi, neviem prečo. Možno si ešte nebol zasvetený, ešte to len príde. Možno, možno som nebol, ale akože prípad Johna Snowdena nám ukazuje, že aj najtajnejšie organizácie majú problém udržať uh, tajné informácie. A keď akože, by nie takéto niečo existovalo na celom svete, ako myslím, že to presahuje úroveň teórie o iluminátoch. Pravdepodobne, no, ale tie... Tý... Ne, nehovoriac o tom, že keby existoval naozaj liek na rakovinu, ako rakovina si treba že zabíja číslo 2 v našich končinách po kardiovaskulárnych ochoreniach, určite by potom bol záujem. Čiže investovať milióny a milióny dolárov, alebo eur, alebo niečoho do vývoja takéhoto lieku nejakou farmaceutickou firmou, aby ho, potom, aby ho potom dala do nejakého trezoru a tvrdila, že neexistuje to, to je tiež úplne, znie to ako nezmysel. Áno, oni totiž to nenápadním, že na tom sa dá tiež výborne zarobiť. Že bola by to, bola by to v podstate kšeft storočia, keby nejaká firma prišla s nejakým liekom, ktorý efektívne lieči viacero druhov rakovina alebo niečo podobné. To je tiež také veci s tou rakovinou mimochodom. Vždy, keď uh, počuješ uh, alebo čítaš na internete nejaké takéto uh, pseudovedecké články, tak je tam liek na rakovinu a toto vylieči rakovinu. A rakovina je braná ako keby bol iba, iba jedna rakovina mm -hmm. a nebere sa ohľad na tie druhy. A pritom je to o mnoho komplikovanejšie v skutočnosti. Proste niektoré lieky sú na určité druhy aspoň predpokladám, efektívnejšie zase druhé, iné druhy rakovín na, na tie treba ísť úplne iným spôsobom. No, rakovina je trošku demonizovaná v spoločnosti. Je to samozrejme zlé ochorenie. Um, nikomu to neprajem. A keď sa to diagnostikuje, tak sa to ťažko aj vysvetľuje pacientovi. Ale treba si uvedomiť, že um, paradoxne práve onkologické, niektoré onkologické stavy sú vyliečiteľné. A napríklad, keď sa porovná rakovina hrubého čreva, alebo niektoré takéto známe rakoviny, tak uh, prognoza môže byť pri správnej liečby v, pri včasnej diagnosti diagnostike oveľa lepšia ako napríklad pri chronických srdcových problémoch. Človek, ktorý raz prekoná tzv. kardiálnu dekompenzáciu, čiže zlyhanie srdca, to znamená, že sa mu navali voda do pľúc kvôli tomu, že srdce nepumpuje krv tak, ako malo, tak tam je to 5-ročné prežívanie aj nižšie než pri týchto častých rakovinových ochoreniach. Samozrejme, potom sú rakoviny, ktoré, ktoré majú veľmi agresívny a rýchly priebeh. Tam bohužiaľ sa nedá nič s tým veľmi robiť. Rozlišujeme preto v rámci onkológie terapiu paliatívnu, kedy jednoducho cieľom nie je vyliečiť ochorenie, lebo nie sme schopní to vyliečiť, je to už rozlezené, je to už rozšírené a nevieme to vyoperovať, nevieme to zničiť. Takže cieľom takéto terapie je poskytnúť pacientovi čo najkvalitnejší život a čo najviac ho predlžiť. Na to existuje tzv. paliatívna chemoterapia alebo radioterapia. E, naopak sú stavy, ktoré vieme, ako som povedal, už e, úplne vyliečiť. A napriek tomu, že chemoterapia je tak často hejtovaná, tak uh, keď sa zober napríklad akutný, uh, uh, akutná leukémia u detí, je ko jeden konkrétny typ, nebudem teraz vysvetľovať, že ktorý nemá to zmysel, tak uh, vďaka chemoterapii je úspešnosť uh, totálna vyliečená na 90%. To znamená, že chemoterapia určite má svoj prínos, samozrejme má svoje rizika. Existuje potom špeciálny typ rakoviny, takzvaný um, jedna rakovina, ktorá vlastne vzniká z placenty u žien pred... 60 rokmi to bol vlastne definitívny rozsudok smrťou, tam sa nedalo nič robiť. Vďaka chemoterapii sa vieme tí, tieto pacientky vyliečiť kompletne. Závisí to vždy o to, že, že v akom štádiu, ale keď sa zachytí včas, tak je tam naozaj šanca, že tá pacientka bude vyliečená. Len ľudia sa na internete často stretávajú práve s tými prípadmi, kedy sa to nepodarilo, alebo na tých sa klade dôraz a potom majú skreslený obraz o realite. Lebo ľudia, jasné, keby som nebol lekár a sa tým nezobral, tiež o tom nič neviem, je to pochopiteľné, ale encho rakovina je veľmi široký pojem. To my poznáme viac ako, teda rakovina ako taká, teda to maligné zhubné ochorenie je vlastne nekontrolo nekontrolovateľné delenie buniek, ktoré zmutovali, a ktoré unikajú nášmu imunitnému systému. Takže oni rastú, šíria sa a deštrujú okolité tkaniu, ale poškodzujú naš, naš, naše telo. A vlastne takáto rakovina môže vzniknúť z každej jednej bunky v tele. Čiže to znamená, že existuje okolo 200 typov rakovín a každá má inú príčinu, iný priebeh, inú prognozu, inak sa lieči. Takže povedať, že existuje liek na rakovinu alebo pomenovať všetky tie choroby ako rakovina, myslieť si, že to je jedno, jedna choroba, tak to je nesprávne. Alebo ináč budem liečiť krvné nádory, teda leukémie. Ináč budem liečiť priusný nádor, ktorý môžem vyrezať. Ináč sa bude liečiť melanom a podobne. A z tvojej skúsenosti a hlavne ako teda lovca šarlatánov a tým, že, že čítaš na internete, sleduješ tú celú scénu, aké sú podľa teba medzi ľuďmi také tie najrozšírenejšie alternatívne spôsoby liečenia, ktoré nemajú sice žiaden efekt, ale ľudia si o nich myslia, že majú? Homeopatia je celkom propagovaná. Z nejakého absurdného dôvodu si to človek vie kúpiť v lekárni. Doteraz nerozumiem prečo. Dokonca už som zažil, že aj v, lekárni, v čakárniach u niektorých ambulantných lekárov boli veľké plagáty na niektoré produkty. To je celkom rozšírené. Tak je to lukratívne. To toto yeah. si tiež mnohí ľudia neuvedomia, že hovoria, aký Big Pharma a Big Business, ale Big Pharma rovnako zarába aj na týchto alternatívnych prípravkoch. Kale, keď si človek uvedomí, že ide len o vodu a cukor, tak tie prísady nie sú vôbec zložité a oni na tom zarábajú strašne veľa je to jednoduchý princíp. Uh, bežne v medicíne to tak funguje, že čím viac účinné látky, tým väčší účinok toho lieku. Oni tvrdia presný opak. Že čím menej je tej účinné látky, čím viac je rozriedená, tak tým väčší účinok to bude mať na vyliečenie, ak to správne teda interpretujem. No, ale všetko má svoje hranice. Aj, aj ako, ako povedal Paracelsus, všetko je jed a závisí len od dávky. To znamená, aj voda môže byť jed, keď jednoducho teraz vypijem 10 litrov, tak sa otrávim vodou. Takisto lieky majú nejakú maximálnu dávku, ktorú by sme nemali teda nemáme prekročiť, pretože potom môže dôjsť k nejakým toxickým alebo neželcým účinkom. Čiže ku každému lieku je vypracovaný, vypracované odporúčanie, aké, ako nastavať liečbu a aká je maximálna dávka. Logicky, a, a ako aj farmakológia, čo je veda, uh, vysvetľuje, čím je tá dávka vyššia, tak tým vyšší efekt uh, sa objaví. To znamená, keď uh, si zoberiem antibiotikum a dám, dám si ho len raz denne na mesto, trikrát denne, tak... Uh, As, asi to nie je úplne ideálne, lebo jednak, že pro, podporujem vznik rezistencie baktérií na dané antibiotikum a jednak si nezabíjam všetky baktérie, ktoré by som chcel. Homeopatia hovorí presne opak. Ale homopatia to dovedla až do, do absurdnosti, lebo, lebo oni nielen, že hovoria, že čím nižšia dávka, tak tým lepší efekt. Oni vlastne nemajú žiadnu dávku, nemajú žiadnu účinnú látku v tých uh, pro, produktoch, ktoré propagujú. Uh, jeden matematik z USA dokonca vypočítal, známom, môžeme môžem hovoriť firemné názvy? Jasné, Nie, jasné, samozrejme. známe homeopatikum oscilokokcinum, ho tam je to riedenie 200 CH, to je CH je značka pre homeopatické riedenie. E, vypočítal, že na to, a, ak, ak, by mala existovať jedna molekula takto zriedená, tak by nám nestačila naša slnečná sústava. to je extrémne šialené riedenie. Neexistujú žiadne moderné metódy, ktorým by sme vedeli dokázať akúkoľvek, stopovú, akúkoľvek stopu po nejakej účinnej látke v tých homeopatikách. ide naozaj len o cukor a vodu, čo na druhej strane znamená, že to nemá žiadny nežiaducí efekt. Nevieme sa tým predávkovať. V Česku napríklad pravidelne sa organizuje udalosť hromadné predávkovanie homeopatikami. Ľudia sa zjedú na námestí, zjedia obrovské dávky homeopatik a idú domov. Aj v Bratislave sa dokoná každoročne. No. Takže e, je, to, je, to, sympatická alternatívna metóda, lebo naozaj tam nehrozí, že sa človek všetkým nejak ubliží. Čo hrozí je finančná strata. Čo oni tvrdia vlastne je, e, že voda má pamäť a že ona si pamätá nejaké tie stopy tých e, prokov alebo tých, tých liečí, ktoré tam boli v tom. Čo je zaujímavé, že podľa nich si pamätá iba tie pozitívne veci, ktoré boli v tej vode a nie všetky tie, nie až také zdravé veci, s ktorými sa tá voda dostala do styku. No, to vychádza z jednej ruskej pseudoštúdie, a potom, ktorú zopakoval Japonec, meno som už zabudol, oni presne tvrdili, že keď pôsobili na vodu nejakým pozitívnym vplyvmi, tak dochádzalo k zmene konformácia, alebo jak to oni nazvali, tých molekúl, čo už je samo o sebe blbosť, lebo kto si pamätá chemiu do strednej školy, tak vie, že H2O, teda voda, má úplne presne danú štruktúru a presne daný uhol medzi tými jednotlivými atómami. A ten Japonec vlastne sledoval vločky snehu a hovoril, že keď pôsobil po pozitívnymi vplyvmi, tak tie vločky boli pekné a keď pôsobil negatívnymi vplyvmi, tak tie vločky boli, boli nepekné. Čo je úplne subjektívne hodnotenie, Uh, nemá to absolútne žiadne rácio. A už, už len to v pozitívny vplyv, ako on tvrdil, že napríklad uh, dal vodu do fľaše, napísal na to láska alebo šťastie. A ja som, mňa by zaujímalo, že či voda rozumia iným jazykom než, než, tomu jednému, alebo ako je to totálny nezmysel. Hm. Voda, voda, si nepamätá. A potom, keď, keď, už naozaj si pamätá, tak by som sa naozaj bal piť tú vodu, ktorá je recyklovaná napríklad v Austrálii, uh, z toaliet a z kúpeľní, lebo voda si musí pamätať naozaj veľa. Aj astronauti by boli asi značne ohrození, pretože tam sa tiež recykluje hore voda na medzinárodnej vesmírnej stanici. Okrem homeopatík, čo by bolo také, také druhé, najrozšírenejší, taký, taký mýtus. Myslím, že očkovanie je asi relatívne aktuálna otázka. M moje, subjektívne pocit je, že to trošku upadá, že sa trošku zlepšuje to povedomie ľudí a už to nie je tak hejtované ako kedysi. A teda je stále viac ľudí, k ľudí, ktorí podporujú očkovanie. Mám taký pocit z rôznych diskusí na sociálnych sieťach ale stále sú takí, ktorí vyhlasujú, že je to ich právo byť neočkovaný, alebo oni majú rozhodnúť o zdraví svojho dieťaťa, čo nie je pravda, lebo demokracia neznamená, že človek si môže robiť naozaj, čo chce. A to už bolo aj rozhodnuté na Európskom súde pre ľudské práva. A rovnako ústavný súd na Slovensku v Česku niekoľkokrát zhodnotil, že v prípade očkovania ide o zásah do súkromia jednotlivca, ale tento zásah je legitímny, lebo ide o zlepšenie celkového zdravia spoločnosti. A rodič v tomto prípade nemá právo, alebo nemá právo odmietať takéto očkovanie, takže nemá, nemá dostatok vedomosti na to, aby, aby mohol zhodiť všetky tie epidemiologické štúdie, imunologické štúdie. my vieme, že očkovanie funguje, vieme, že zachránime obrovské množstvo detí ročne celosvetovo vďaka očkovaniu a vieme, že tie nežajúce účinky existujú, ale sú extrémne raritné. A keď sa vyskytnú, tak väčšinou ide o lokálne začerenanie, nejaká bolestivosť, mierna teplota, ale všetky tie katastrofické, údajné nežijúce účinky, ako je cukrovka, autizmus a podobne. Opakovane to bolo veľkými štúdiami na celom svete vyvrátené, že jednoducho tam súvis nie je. Začalo to tou štúdiou o tom prepojení s autizmom toho Andrewa Wakefielda alebo to aj predtým bolo rozšírené? To presne neviem, akože určite aj predtým sa našli, našli ľudia, ktorí by povedali, že nie, očkovanie nie je správne. Ale ten Wakefield to celé rozbehol z toho dôvodu, že on publikoval svoju prácu v časopise Lancet, čo je v rámci medicíny jeden veľmi uznávaný časopis s vysokým impact faktorom. To znamená, že prakticky to, čo sa v ňom uverejní, by malo byť naozaj pravdivé. A on um, tvrdil, že očkovanie proti mumpsu, mumsu, morbilám, teda osýpkám a rubeole spôsobuje autizmus. Tá štúdia bola podrobená analýze. Zistilo sa, že nielenže použil nesprávnu metodológiu, ale cieľene zavádzal, a dokázal som konflikt záujmov s tým, že vlastne on hneď by sa obovatil na uh, predají rôznych tých kitov na zistenie tzv. rizík pre autoimunitu, čo je tiež ako blbosť, tak by na tom strašne veľa peňazí. A Wakefield bol, bola mu ukončená licencia lekára a časopis uh, stiahol štúdiu a sa ospravedlnil, že vlastne im to ušlo v tej retenznej rade. No ale nešťastie sa už stalo, pretože takýmto ľuďom, ktorí majú ten danigo kruger efekt, efekt, tak oni budú veriť, že vlastne to je lobby farmafíriem a, a, že vlastne Wakefield bol neprávom odsudený. Ale on povedal pravdu, ale potom, potom farmafirmy sa spikli proti nemu no, to a je, to je, diskreditovali ho. To je taký argument, proti ktorému čo, čo, môžem povedať. Máme tu desiatky iných štúdí, ktoré jednoznačne ukazujú opak, ale táto jedna je z nejakého dôvodu ktorá to bola... Lebo všetky tie ostatné, ktoré dokazujú ano. opak, boli samozrejme podplatené. Ako to je... Jasné, jasné. Tak, tak to je, ako, to je o tom, že Nekriticky si, alebo nekriticky si vyberám len tú informáciu, čo mi sedí do môjho svetonázoru a všetko ostatné je podplatené alebo lobby farmafirmy. To je, to je zase taký, taký iný ten um, bias alebo logický klam, že ten confirmation bias. Proste prečítam si niečo a mne je to nejako extra podložené, ale na základe týchto obmedzených informácií, skreslených čiastočných si vytvorím nejaký názor a potom už v podstate podvedome, viac asi podvedome ako vedome, vyhľadávam už iba tie veci, ktoré potvrdzujú to, čo si už aj tak myslím a som o mnoho kritickejší nastavený voči čomukoľvek, čo spochybňuje môj už vytvorený svetonázor. Okrem teda očkovania ešte niečo, čo by stalo za spomenutie? A ešte sa človek stále stretne s prekyslením organizmu, parazity sa občas nájdú. Myslím, že tie MMS kvapky, tie už celkom upadajú, to už nie je taký hit, ako to bolo, ale tiež sa nájdú ľudia, čo to ešte propagujú. Tie ešte, ešte pijú ľudia savo? No tu sú tie MMS kvapky, ano, to je vlastne a niečo, čo, čo dokázateľne škodí organizmu, čo je toxické pre telo a farmaceutické spoločnosti alebo takto, ne v spoločnosti, ale e, zdravotné úrady na Slovensku, v Česku, aj v zahraničí opakovane vyzývali ľudí, aby to neužívali. Nemá to žiadny terapeutický efekt a škodí to telu a bolo, bolo už po popísaných celkom dosť prípadov intoxikácie, akurát vysvetli to ľuďom. Ako ste, ako ste pristupovali k také téme, ktoré si spomínal už um, bilinkárstvo napríklad, ktoré si myslím, že zaradil do tej kategórie, že hraničné, a kde teda nedá sa úplne hovoriť o tom, že by tam nebol absolútne žiaden účinok, ale treba sa na to stále pozerať kritickým okom. Tak túto kapitolu písala konkrétne kolegyňa, ktorá uh, vyštudovala farmáciu a ona to spísala objektívne, to znamená, že áno, sú bylinky, ktoré majú nejaké liečivé účinky, na druhej strane si treba uvedomiť, že pre farmafirmu je to, je to zdroj potenciálneho lieku, takže ak sa naozaj nájde nejaká rastlina, ktorá má liečebný efekt, tak sa snaží farmafirma zistiť, čo je účinná látka tej rastline, extrahovať ju a poskytnúť človeku vo forme lieku, kde už to bude vlastne presne dávkované a bude jasné, čo ako v rastline. My nevieme, aká je tam zmes iných látok, nevieme, koľko je tam vlastne tej účinnej látky, takže nie je to úplne ideálne, len tak si trajať na lúke a jesť a myslieť si, že tým sa vyliečím. A treba si uvedomiť, že veľa tých tých rastlín bol naozaj využitých vo farmafirme. Kyselina acetylsalicylová, aspirín je vlastne výťažok z vrby. Um, niektoré chemoterapeutika sú výťažky z rastlín, lebo si stil, že ničia bunky. Um, digitoxin je liek, ktorý, alebo digoxin, ktorý sa využíva v kardiológii na liečbu srdcového zlyhania a na liečbu arytmy. Lebo výťažok z náprstníka, teda digitalisu a tak ďalej. Tých, tých rastlín je naozaj veľa. Takže ak nejaká rastlina má ten účinok, už sa to väčšinou Väčšinou, väčšinou, sa to snaží niekto hneď využiť. Toto um, je dôležité spomenúť, lebo to si mnohí ľudia neuvedomujú. Povedia, že fuj, chémia, čo to je za umelina a neuvedomujú si, že to no. je, môže byť z nejakej tej ich obľúbenej bylinky vyťažený nejaký, nejaká účinná látka. Potom, ale z bylinkárstvo má aj to riziko, že sú rôzne tie knihy od známych bylinkárov na celom svete. Ja poznám Mariu Trebenovú, tu som čítal, tá ja známa aj v Nemecku, aj v našich končinách. A oni majú takú knihu, kde v podstate každej bylinke prisudzujú nejaké, nejaké liečivé účinky. Česká skupina Sisyphos robila taký rešerš a pozeral sa na to, že zobral nejakých 4 alebo 5 najznámejších bylinkárov na svete a zistili, čo hovoria napríklad na urtiku, teda na prhľavu. Žihľava alebo prhľava je to posledná? Žihľava. Posledná. Žihľava. Ale alebo prhľava, možno som teraz robil. Jedno z toho, myslím, že ľudia vedia, o čom hovorí. A zistili, že vlastne všetci títo veľkí bylinkári na svete popísali úplne rozdielne indikácie a úplne rozdielný účinok. Takže to znamená, že aj keby jeden mal z nich pravdu, ostatní sa milia a my nevieme, že kto. Tieto veci väčšinou vznikli tým, že si niekto niečo predával ústne, názory, dojmy. Ako nie, nie je tam nejaká veľká veda v tom čistom bilinkárstve. Trošku mi to pripomína horoskopy. Trošku, ale treba to naozaj brať trošku s, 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 s rezervou, lebo tie blinky môžu mať efekt. No? Napríklad liek na maláriu, v našich končinách sa používa uh, chlorochín, alebo tieto je jeden z liekov na maláriu. Uh, v rámci tradičnej čínskej medicíny uh, je liek Artemisia, teraz slovenský názov neviem. Zistilo sa, že je účinná látka v ňom, teda Artemisin, ničí plazmodium, čo sú tie prvoky, ktoré spôsobujú maláriu. A bol to podrobené štúdie a sa zistil, že naozaj má to, má to veľmi dobrý efekt a sa z toho vyrobil liek. Takže v tomto prípade môžeme povedať, že v tomto prípade konkrétnom rastliny porazili takú tú, tú chemiu. Čo by si odporúčil ľuďom, bežným užívateľom internetu, ktorých tieto témy zaujímajú, ako sa vyvarovať tým dezinformáciám a hoaxom? Na čo si dávať najväčší pozor? Čo sú také tie. Uh, tie, tie náznaky, pri ktorých si treba začať klásť otázku, že či, či by som mal tomuto veriť, alebo skôr nie. Keď niekto spochybňuje lekárov a medicínu, tak už by som nadvihol minimálne jedno obočie. Treba rozlišovať medicínu a zdravotný systém. Zdravotný systém má chyby, nie je dokonalý. Medicína je veda. To znamená, že ak nefunguje niečo v nemocnici, ak nefunguje systém, neznamená to, že tie dôkazy sú chybné. Ak niekto automaticky tvrdí, že lekári niečo nevedia zistiť, alebo že on to vie lepšie ako lekári, tak už to je podozrivé, minimálne podozrivé. Ak ponúka jednoduchú liečbu alebo jednoduchú metódu na nejaké chronické ťažkosti, ako som vravel, väčšinu vecí nevieme vyliečiť, to je tiež podozrivé. Keď ponúka nejaký liek, ktorý má široké spektrum účinku, od liečby rakoviny, cez infekcie, imunitné ochorenia, to je tiež podozrivé, lebo telo je veľmi komplikované a je prakticky nemožné vytvoriť tabletku, ktorá bude liečiť skoro všetko a zároveň bude bezpečná. Pretože um, lieky fungujú na tom princípe, že sa naviažú na nejaké molekuly na konkrétnych bunkách a zmenia nejakú buď metabolickú m, metabolický pochod alebo vytvoria iné zmeny v rámci enzymov a podobne, čo vedie k nejakej kaskádovej reakcii a tvrdiť, že niečo vie ovplyvniť naozaj všetky bunky v tele alebo skoro všetky a je to bezpečné, tak to je trošku keď hovorím trošku hlúposť, tak myslím, je to dosť veľká hlúposť. Ako by sa dalo podľa teba najefektívnejšie bojovať proti šíreniu hoxov, nezmyslov, či už je to alternatívna medicína alebo iné konšpiračné teórie na školách medzi mladými ľuďmi, lebo tam musíme uznať, že je to asi relatívne rozšírené. Mladí ľudia sú náchylní. No, nelen, že sú náchylní. Nedávna, uh, nedávna analýza uh, tej prieskumovej presk skupiny Focus, alebo ako to volá, zistila, že viac ako polovica učiteľov by na stredných školách odporúčila svojim študentom pochybné zdroje, ako sú hlavné správy alebo a vek, čo je úplne katastrofa. To je ale vlastne... dobrý príklad, ja som tým nechcel povedať, že iba mladí ľudia sú ano. samozrejme náchylní, dospelí sú rovnako náchylní. Ale, ale vlastne na strednej škole alebo na školách si človek tvorí uh, názor na veľa vecí, formuje sa jeho kritické myslenie a na to, ako bude ďalej fungovať vo svete. A keď tam zlyhala učiteľ v tom zmysle, že, uh, že ho učí a nesprávne, ako, ako pracovať s informáciami a ako, ako získať zdroje, tak tam, tam to môže začať. Tie, čo môžeme robiť je propagácia vedy zaujímavou formou, podpora kritického myslenia nielen v medicíne, ale všeobecne. To znamená, človek musí vedieť narábať s informáciami a mal by vedieť rozlišovať, čo je relevantný zdroj, čo nie je relevantný zdroj. Pamätám si, keď som študoval na výške, tak sa stala taká situácia, že na kolegyňa mala nejakú prednášku a ozdrojovala to z časopisu ako je Nový čas ako, je, ako sú tie bulvárne veci a bral to, akože to je takisto zdroj ako, ako nejaký odborný časopis. Ako priznať vysokú školu a myslieť si, že môžem mať zdroj z takéhoto niečoho, tak to je zlé. Niekde, sta, niekde, nastala chyba. Ty si študoval na Slovensku medicínu. V Košiciach. V Košiciach. A bol, si spokoj, bol si spokojný s tým štúdiom? S niečím som bol spokojný, s niečím menej, ako vždy. Čo bol... boli také tie, tie hlavné problémy, ktoré si videl počas toho štúdia? To sa asi nedá tak zhrnúť. To boli konkrétne príklady. Boli predmety, počas ktorých sa nám naozaj venovali a snažili sa vyučiť čas, ktorý nám bol daný na maximum. Mal, mali to pekne roztriedené a ten rozvrh bol naozaj dobre pripravený. Boli predmety, kde, kde to bolo naozaj zle. Ja to nechcem, teraz očierňovať štúdium a podobne, ale niektoré veci boli na tak zlej úrovni, až sa s odstupom času za to hambím. Teraz nechcem, naozaj nechcem na nejakú školu kidať, ale, ale nebudem že všetko bolo fajn. Určite sa to netýka ne mm. iba jednej školy, proste oh. každá škola má v tomto rezervi skôr ako o celkom systém, hovoríme asi. A ty momentálne pracuješ ako lekár v Nemecku. Áno. Ako si sa dostal do Nemecka? Autom. <laughs> po tej hroznej diálnici. Po tej ide jednotke do Prahy. No, po tej strašnej diálnici. Ja som pracoval dva skoro dva roky v Brne najprv na kardiologickej klinike. Nastali nejaké zmeny a rozhodol som sa skúsiť Nemecko, teda som tam. Asi tiež, na, tiež na tiež na, na kardiológii. Takisto sú veci, ktoré sú fajn, sú veci, ktoré sú menej fajn. A keby si mal porovnať to fungovanie, ty si teda, ako predpokladám, že počas štúdia aj na Slovensku ste asi nejako praxovali v nemocnici, či? Áno, mali sme ano. asi vlastne od toho 3. a 4. ročníka začínajú klinické predmety, to znamená, že už nesedíme v lavici a nepíšeme si molekuly, nekreslíme si molekuly na papier, ale už chodíme medzi pacientov. A vyšetruje si, vyšetrujeme pacientov a potom preberáme dané prípady s uh, lekármi. Takže má si nejaké skúsenosti aj z toho slovenského zdravotníckého prostredia. Som, ja som aj pracoval ešte ako študent na výške, uh, asi dva alebo tri roky teraz neviem presne, na urgentnom príjme ako sanitár. Som tam čistil a dezinfikoval veci, takže som sa aj trošku naučil. Potom v tom Tomberne a Do, teraz v Nemecku. A teraz v Nemecku. Sú tam nejaké čo by si tak, tak vypichol ako také najzásadnejšie rozdielne fungovania tých systémov vo všeobecnosti, myslím. To je tiež ťažké povedať. Tak e, pacienti asi v Nemecku sa majú trošku lepšie ako tých, ktorých som videl na tom urgentnom príjme. Súvisí to s financiami. Nesúvisí to s tým, že by lekári boli nejakí zlosíni, ani sestry, naozaj sa snažia. A obdivujem, že v tých podmienkach niekedy dokážu robiť to, čo, čo robia. Ale ako videl som naozaj e, pacientov, ktorí ležali na lehátkach, ktoré boli vyslané kartónom keď príde starý človek a leží 5 hodín na kartone pokrčenom, tak nielen, že odíde s tým, že boli chrbát, ale ešte bude aj nešťastný. V Nemecku sa takéto niečo nemôže stať. Tam dosť bajú na to, aby ten pacient bol spokojný. Niekedy, nieke, niekedy, neviem, že vždy, a niekedy sa mi zdá, že to je až uh, trošku pre, uh, prepisknuté, že vlastne to, čo povie pacient, ako, ako keby je ešte dôležitejšie, než to, čo povie lekár. Tie financie sú dosť, dosť vážny problém na Slovensku. Vidíme plesnivé steny, vidíme rozpadajúce sa budovy. Frustrovaný personál, ktorý robí veľa na časov, ostáva niekoľko hodín po službe. V podstate sa občas aj porušuje zákonník práce s tým, že sa to považuje za normálnu vec. A potom dostane taky, takú výplatu, že nehovorím, že zlú, ale nejak len výplate sa nebude ten človek usmievať. Čo by si naordinoval slovenskému zdravotníctvu ako, ako prvé na nejakú zásadnú veľkú reformu. Ja som politik, takže neviem, ja netvrdím, že mám na to, na to riešenie. To je, to je taký veľký problém, že asi by to chcelo naozaj spolupracovať viacerých politických strán na viacero rokov. Viem, že teraz ministerka Kalovská niečo chcela zmeniť. Tiež som počul, že bolo to aj kritizované. Na druhej strane um, z toho mála, čo som ministerku videl vystupovať, napriek tomu, že je nominantka bandy Grázlov, tak mal som z nej pocit, že to je fundovaná osoba, ktorá vie, čo hovorí. A asi niekto by mal aspoň niečo zmeniť asi sa nedá očakávať, že naozaj príde niekto s dokonalým riešením a za krátky čas bude všetko vyriešené. Bolo tam minimálne vidieť aspoň nejakú snahu. Ano. A už aj ano. to sa ráta v tomto, v tomto prostredí asi. Ako sedieť na zadku a tvári sa, že všetko je takto dobré a že niekedy som si to zmeniť, tak to je zlé. Tak možno sa ešte toho dočkáme, že to bude lepšie. Ja tomu verím. Myslím si, že napriek tomu, aké veci v nedávnom čase vyplávali na povrch a v, že sme jedin, asi jediný štát v Európe, kde zabili novinára tak uh, napriek tomu sa zdá, že, že naši, naša spoločnosť sa nejak mení a že takíto grázli a takíto hajzlici pomaly končia. Teda dúfam, že končia. Je, je to citeľné a teda zostávať dúfať, že to aj vyústi do nejakej reálnej zmeny potom, potom na budúci rok. Ešte posledná vec, na ktorú som sa chcel opýtať, mnohí uh, čitatelia možno nevedia, okrem toho, že si lekár a teraz písali ste aj túto knižku Lovco Šarlatánov a si v tejto skupine, tak uh, si ešte aj autor beletrie. Som autor dvoch kníh. Obidve sú z sci-fi detektívky. S tým, že detektívka je v popredí. To sci-fi nie až tak v popredí. Prvá kniha sa volá Hypnos. Tou som vyhral súťaž detektívka roka 2013. A druhá kniha mi vyšla minulý rok. Volá sa V tieni zeme. Je to taký misteriózny detektívny thriller, kde sa riešia medicínske záhady, otázka viery, vedy. Takže si toto toho zakomponoval aj veci na no, svoje praxe. Veľ, veľmi môže. rád sa hrám s medicínou a trošku ju otáčam. V Belletrii samozrejme môžem môžem si vymýšľať veci, ktoré, ktoré, v realite neexistujú, ale viem to napísať tak, aby to znelo zaujímavo. Ako si sa k tomuto dostal, k tomu písaniu? To je moje hobby, už od malička som si písal rôzne príbehy. Ja som vlastne na stránku Mám poslal ako 14-ročný taký príbeh, ktorý mal asi 200 strán. Strašne, strašne zle niečo, ako, určite by som nechcel, aby to čítal, ale keď, keď, som mal čas, hlavne počas štúdia, tak som si písal. Teraz je samozrejme času menej. A pripravuješ teda nejakú ďalšiu knižku? Alebo... Sa sa mám teraz 8 kapitol z jednej novej, ale mám tak málo času, že sa k tomu neviem dostať. Jednoho dňa by som to chcel dopísať, bude to úplná pecka a mám z toho veľmi dobrý pocit, lebo ten koniec je tak vymyslený, že keby som to ja čítal ako, ako čitateľ, tak spadnem na zadok, ale neviem, neviem, kedy to stínem. A myslíš, že predbehneš poslednú knihu uh, hro, Hry o tróny, alebo... Tej posledná ešte nie je, ne? Šak, A už že asi ani nebude. Či, ju že či sa ti podarí uvidať skôr ako George R. R. Martin? To ja neviem ja som tie knihy nečítal, takže neviem, v akom štádiu je tá posledná momentálne. Až ale asi, zverejne, nie? myslím si, že skôr ako o rok to nebude určite. Ďakujem veľmi pekne, že si, že si dneska sem prišiel. Kniha Lovci šarátanov, kedy bude vydaná? Ona už vlastne je vytlačená a už dneska sa dá kúpiť napríklad v Inchebe na biblioteke. Myslím si, že na internete od pondelka už, už to pôjde. Ale, od pondelka čo ale nie som si úplne, to je, moment dneska je. 9, 10, 11. Od 11. Od 11 novembra. Tuším. Knižka sa volá Príručka zdravého rozumu od Lovcov Šarlatánov. Našim hostom bol Roland Oravský. Ďakujem veľmi pekne. A teda aj v mene čitateľov Invivo magazínu. Dúfam, že sa môžeme tešiť aj na mnoho ďalších zaujímavých článkov od teba. Ďakujem za pozvanie. Tešte sa. Budeme až písať ďalej. Ďakujem pekne. Maj sa. Ahoj. Ahoj. Invivo magazín je neziskový projekt, a všetok obsah, ktorý publikujeme, či sú to články, ktoré čítate na našom webe, alebo podcasty a rozhovory, ktoré počúvate, pripravujeme na dobrovoľnej báze. Ak chcete prispieť k dlhodobému fungovaniu a umožniť nám tvoriť ešte viac obsahu, môžete nás podporiť pravidelným mesačným príspevkom prostredníctvom služby Patreon alebo priamým príspevkom na náš bankový účet. Všetky potrebné informácie nájdete v sekcii Podporte nás na invivomagazín.sk. Ďakujeme.